MT Cup 2014, celkovo vlastne tie preteky, ktoré organizuje PD Autosport, sú veľmi zaujímavé. Prečo motošport? Lebo ma to baví. Tak už ja môžem povedať niečo také k tomu, že patrím ako v tomto seriálu medzi najstarších, môžem povedať. Ešte chvála Bohu aj nevypadám k tomu, ale zhruba 35 rokov sa už tomu venujem. Ako sa mi páčil Cup? Cup sa mi páčil, bol rôznorodý, mali sme tam aj vodu, mali sme sucho, mali sme rozbité, mali sme slalom, takže mne Cup sadol veľmi dobre. Každé jedno podujatie nám dáva niečo nové, aj sa zdokonalujeme. Každé jedno podujatie nám dáva nejaké nové skúsenosti. Baví ma rýchla jazda, bavia ma auta, som automechanik, opravujem ich a vyrastal som medzi autami od malička obchodne. A je to dosť nezvyklé dievča v aute. Prečo motošport? Asi za to, že môj brat začal jazdiť a nejak ocko ma k tomu doviedol, že nech skúsim aj ja, no a už to tak pokračuje ďalej. Čo ma na tom baví, ten adrenalín, pekný šport, baví ma to. No, mne osobne sa najviac páčil pretek Košických Klečanov. Zaujímavé rovinky, celkom dlhá trať. Keby som mal zhodnotiť, tak určite táto sezóna asi bola najúspešnejšia z tých, čo sme robili doteraz. Jak mladý jazdec potrebujem jazdiť čo najviac, aby som získal skúsenosti, čiže každý kilometr pre mňa je dobrý. Osov syn bol vždy zúčastňovať sa pretekov, tak jedného dňa si dal postaviť auto a nakoniec som začal pretekať ja. Toto je super, že každé preteky v podstate sa naplnilo minimálne 80 aut. A človek sa každým dňom utvrdzuje, že fakt ako je tu hlavne na východe tá komunita, ktorí fakt to berú srdcom a nie kvôli financiám. Mnohých chlapcov odradia práve tie financie, lebo to nie je sranda, hej, ale klobúk dole. Každý rok ti niečo dá. Každý kilometr, ktorý odšoferuješ na aute, na súťažnom ti niečo dá. Lebo tu musí viac zabrzdiť, tam viac pridať. Jednoducho ja každú minútu, čo sedím v aute, už nemám 5 rokov, tak ja to mám veľmi rád, hej. Ja opravujem auta celý život a jednoducho som začal pretekať preto, lebo už som vracal, keď som videl tie auta. A potreboval som troška zmeniť niečo v svojom živote, hej. Na začiatku, keď som začala jazdiť, sme boli 3 ženy, teraz už 7, 8, 6, takže je to zaujímavejšie a musíme trošku medzi sebou bojovať a snažiť sa viac. Mám sa ešte čo učiť, skúšať, zdokonalovať. Nerada varím, ale rada opravujem auta. Rôzne povrchy, šotolina, asfalt, dážď, čiže určite nejaké skúsenosti naviac. Porovnávať sa aj s druhými lepšími jazdcami a stále sa zdokonalovať, takže je to pekný pocit sa aj umiestniť. Teším sa na budúci rok. Sa mi to páči, preto som aj jazdil celý rok. Len jeden pretek som vynechal. Nejaké plány do budúcna? Ja by som chcel takisto budúcu sezónu odjazdiť, ako v tomto kape. Mne aj vlastne so spolujácom sme sa zhodli na tom, že veľmi nám vyhovuje vlastne ten mokrý podklad. Veľa skúseností, lebo čím viac človek vlastne sedí v tom športovom aute, čiže samozrejme stále naberá nejaké skúsenosti v tom jazdení, učí sa vlastne, čo mu to auto dá, no a snaží sa ho čím lepšie ovládať. Od mala vlastne sedím v aute, dá sa povedať, lebo otec ma k tomu doskoro priviedol, čiže stále ma to nejakým spôsobom fascinovalo a stále som chcel šoferovať, čiže práve kvôli tomu. Boli sme spokojní s tým celým, dobre trate mali tam ako organizácia bola dobrá. Tak šaca sa nám páčila, bola dosť technická a boli tam aj rýchle pasáže, čiže bolo to dobré. Čo vám dal MT Cup? Dal nám skúsenosti aj v jazdení, aj v šoférovaní a sme každý rok sa zlepšovali. Čiže ako sa ti páčil Cup? Páčil sa mi až na jednu vec, keď som mal nehodu, čiže som ho nevedel dokončiť. Si vedomý toho, že by si ho ináč vyhral asi,
keby si to neurobil? Hej, som si toho vedomý, ale také rally, taký je šport, motošport, takže stalo sa, nevyhral som, nevadí. Ideme ďalej. Motivácia bola čím ďalej tým lepšia každým pretekom. Podobne s inými pretekmi to je na dosť vysokej úrovni. Plne skúsenosti v jazdení a priateľstva, dobrá partia a tak ďalej. Najviac sa mi páčila šaca, ktorá bola technická, asi najviac mi sadla z tých pretekov. Aj pre moje auto je to najdrať. Nejaká séria zlých umiestnení bola na začiatku, ale na konci som došiel všetko, takže spoľahlivosťou som vyhral ten cup. Tak dobrá bola tá pri Kasosporte, ako bolo spomínané, ale tam zase sa mi nedarilo jazdecky. Motorsport zoceluje, spája ľudí. Tak ako som viackrát niekde povedal a za tým si stojím. Čo ti dal tento cup? Tak veľmi poháre. A skúsenosti, no určite nejaké skúsenosti som nadobudol. Sa mi to páči, od malička som pozeral na to, tak chcel som aj ja vyskúšať trošku. Tak ja už len ti prajem veľa šťastia do budúceho roku a možno, že to obhajíš. Budeš 4-krát za sebou. Dúfam, že hej. To bude pekné. Chcel by som 9. Len či my toľko budeme organizovať. Nado mnou tu hore je jeden palúk nebezpečný, ktorého sa dosť bojím. Poď sem, tu bude sedieť, pôjdeme. No. Sa začína, no už cítim, že lička sa mi vypekajú. No. Dobre. A ešte chcem povedať, že sa mi páči, a neviem, či ste si všimli, tú teplakovú modu, ktorú som zaviedol pred rokom v Šaci. A veľmi je populárna, už sa k tomu pridal aj riaditeľ pretekov na Bankove, keď ste si všimli. A veľmi to podporujem. A ty sa nesmie tam dať, Zapýtaj sa ma. Takže čo vlastne si a prečo vzniká toto video? Chci povedať toto video.